Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Pre koľko kvetín najviac stačí voda, aby neuschli. Začneme od kvapky jednej. Tento kvet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 8 kvetov. 8 krát 1. Mám 35 kvapiek. Ideme na 2. Tento kvet 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Kontrola. 2. 4. 6. 7. 7 krát 2 je 14. Tu už máme dokopy 22. Ideme na ten trojkový, čiže takýto kvet. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 krát 3 je 15. Dokopy máme 30. Koľko máme? 37, to už je pribyla. 37. Takže musíme 1 trojkový kvet ubrať. Takže nebude ich 20, ale 19. Dobre som tu vypočítal. Reláciu nikto nie je dokonalý, uvádzal Forgáč. Karlo IV, keď je IV, tak 4 ženy. No toto viem, že to bude toto, ale prečo? Z druhého táto čiarka, z prvého táto. Akú to má logiku? To neviem. Veľký námorný prístav Janov patrí Taliansku. Marioneta je typ bábky. Koľko vtákov sedí na strome? 1, 2. Tuto nevyzerá byť. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, no toto vyzerajú byť 14. No toto je nejasné. Dáme 14. Dobre. Kto nikdy nebol prezidentom? Andrej Danko. Slovanská Popej Mucha. To napísal dnesky knihy o Pipi dlhej pančuche Lindgrenova. Teória veľkého tresku Int Raješ. Otec herca Jižiho Šmicera Jiži Slovák. Autorom románu Na západe nič nového Remark. Keď to zložíme, budú dve modré, dve žlté a zelený trojuholník. Dve modré, dve žlté, dve modré. Trojuholník má byť zelený. Dve modré, dve modré, dve žlté a zelený trojuholník. Peťka. V ktorej krajine
Leží mesto Johannesburg v Južnej Afrike. Čechomor, promieny Lenka Dusilová. Štyri na druhú, deväť na druhú, osem na druhú, tri na druhú je deväť. Tu môžem život len stratiť. Čína nesúsedí. Kazachstan, dáme Uzbekistan. Biblická hora Ararat, Turecko. Král Šalamún. Toto že by, F-ko. Aký je súčasť všetkých číslic okrytých na obrázku? Tu máme dvojku. Tu máme osmičku, tak to je 10. Tu je ďalšia dvojka, to je 12. Plus 7 je 19. Plus 3 je 22. Plus 7 je 29. Plus 7 je 36. 38, 40. Defenestrácia, vyhodenie niekoho z okna. Keď sa budem pozerať 2, 3, možno až 1, 2, 2, 3, 1. 2 na kraji. Kde mám 2, 3? Z druhej strany. 2, 3. 2, 3, 1, 2, 5. Prvý človek vo vesmíre, Gagarin. Až 20 bodov. Vďaka tomu, že mám dvojnásobok. Správny čas. Hodiny narastli o hodinu, minúty o koľko? 23 plus 14, to je 37. 37? O toľko, čo je tu na konci? O 14, 28. O 14 minút, dobre. Takže o 28 minút, keď to narastie, tak to bude 21,56. Rozprávka Traja veterány podľa Vericha, myslím. Dobre, som z strebornej úrovni. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 7,24. Keď to štítam dokopy, 49, 57. 57, na spodu 37, chýba mi 20. Aj to je dobre. Tomáš Plekanec, hokejista. Buď Kladno alebo Slaný. Dáme nápovedu, Kladno. Tomáš Plekanec, hokejista, Kladno. Jedného dne sa vrátiš, Ondráčková alebo Špinárová? Špinárová. Jedného dne sa vrátiš, Špinárová. Plekanec, Kladno. Jedného dne sa vrátiš. Binárny kód 1 a 0. Najväčšia planéta Jupiter. Myokard, srdečný sval. Watergate, Nixon. Pohľad z hora, modrá, červená vedľa seba. To je tu. A
vedľa červenej je žltá. Modrá, červená a je tam žltá. Modrá, červená a je tam žltá. Modrá, červená a je tam žltá. Z týchto dvoch. Modrá, červená. Dá sa to nejako natočiť? Dá. Trojka. Karlovarský kraj. Ačko. Karlové vary sú až tu. Až tento roh. Dčko. Hlavné mesto Španielska. Madrid. Schengenský priestor. Prekračovanie. Cash flow ekonom. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Univerzita obrany v Brne. 2004. Festival Color. V Ostrave 2002. A hento 2004. Milan má toľko to metrov. 1600. A, E, I, O, U. 5. Takže modré je 3. Môžu tu byť jednotky. To vyšlo 5. 9 a 9 je 18. 1 je 19. 1 nám zostala. 3 a 9 je 12. Takže jednotka to pasuje. Čo zelených vecí nepotrebujeme, pokiaľ si chceme zaližovať plavky. Príľba sa nepoužíva v tenise. Najväčšie mesto v Moravskoslezskom kraji Ostrava. Ktorá rieka nepretieka Talianskom. To už bolo často. Vymeniť otázku. Vostok 1. Alebo Sojus 1. Dáme Vostok 1. Vostok 1. Hlavné mesto Švédska, Štokholm. Drink Aperol Spritz Aperolu, perivej vody a proseka. Čo dám na miesto otáznika? To, čo je rovnaké, toto a toto dáme dokopy, rovnaké vypadá. Takže musí vypadnúť toto. Takže tam musí byť toto. Počkaj, to, čo je rovnaké vypadá. Je to tak? Rovnaké vypadá. Ale musíme sem dostať nejakú aj tú guličku, takže dáme toto. Toto vypadne. Dobre, trojka. Život späť. Spejbl, Hurvínek, Skupa. Dusík, N. 1 peťka, takže je to aj peťka. 2. A 5. Je to mocnina, ale prečo 49? 6, 7, sčítať dokopy. 5, 8, dobre, 2, 3, 4, 5, 5 na druhu, 25. Starý zákon neobsahuje.
Zjavenie Jánove. Kto zhudobňoval básne Václava Hrabie? Typujem Mišíka. Iras Koloman Psohlavci je o téme z Búry chodov. Hlavné mesto Bosna a Hercegovina Sarajevo. Meret Mičelová napísala jediný román Odviaté vetrom. Mol Flandersova že by Difo. A na tretiu objem kocky. Čo bude na miesto otáznika 4 a 1. To by nebol priemer 3. Vynásobiť, sčítať 3 na prvú. Vynásobiť nepasuje. Alebo sčítať a odčítať 7 minus 3, 9 minus 4 je 5. Cesta do praveku, Karel Zeman, režisér. Obrys kocky, takže 3, 1, 1, 3. 3, 1, 1, 3, 6. Výsledok rovnice 27. Ako môžem z takýchto čísel dostať 27? Vynásobiť, sčítať 12 plus prvé cifry v prvom čísle sčítať druhý zodňať ako je 11, 24 nepasuje. Náhodou to vyšlo tu. Takže čo teraz? 12, 17, 18. Pridať 9. To nepasuje. Násobenie nepomôže. Odčítanie 4. 4. Tam treba nejako 3x9, to je 27, keby už také niečo. Sa tam minus 27, to je podozrivé, to by som tú minusku aj dal z nejakého dôvodu. Akého? 29, 24, 10. Odčítať je 5 krát 2. Odčítať je 23, nepasuje. Ako má tá minuska, risknem to? Nie. 27 to bolo. Ale prečo, to neviem. Ako sa volá slavná česká skupina? David Koller, Krištof. No teda. Lucie. David Koller, Lucie. David Koller, Lucie. Smerom k rovníku sú pasaty. Dáme tretiu chybu. Nebola. Takže dve chyby pasaty boli. Pasaty k rovníku. Koller, Lucia. Jan Hus kázal v Petranskej kaplnke. Čas srdci nás nepracuje pre nikoho nás, čas je proti nám. Zelená rybička bude 3, modrá bude 11 minus 3 je 8, 4, takže zelená 3, takže zelená rybička 3 a modrá rybička nám vyjde 4. Áno, zelená krát modrá, čiže
4 x 3 je 12, deleno 6 je 2. Takže oranžová je 2. A teraz, aký je súčet hodnot? Je tam 2 oranžové, to znamená, to bude 4. Zelených sú tam 1, 2, 3, to bude 9. A modré sú tam 2. To bude 8. 9 a 8 je 17 a 4 je 21. No. Viem, že to bolo už dávno. To asi 22. 2005 by som dal asi. Presne 2000. Od 2000. Kolor Ostrava 2002 a dnes bolo niečo 2004, ale neviem už čo. No toto by som, to sú len nápovedy. Bulharsko je balkánsky, Anglicko, u nás sa jazdí po pravej, takže Anglicku na ľavej. Ozák Martin Dejdar. Takže tri ďalšie úlohy, neobmedzené nápovedy. Môžeme si dať nápovedu. A to by som asi vedela. Druhé číslo na druhú a odčítať. 37 minus 4, 33. To sú mixované. Dobre. Mixované bojové umenia. Mám tu ešte aj tu tie nápovedy. To sa hodí na takúto otázku. Koľko to bude? 12. 12 trojuholníkov. Nechce sa mi to ani počítať. Mám ešte tie nápovedy. Myslím, že by som mal Národný park Šumava. Tak vyskúšame to. Národný park Šumava v 91. Ešte pred vznikom. Dobre, zostala tam 2 stupne. V 91. to bolo? Peter Hapke, to je skladateľ. Lingvistika, jazyky. Keď mám tie nápovedy, tak väčšinou sú ľahké úlohy, už tých nemám. 7 ťažkých, Tatra, Kop, Šivnice. Belgicko nie je úradným jazykom angličtina. Ayrton Senna, pretekár, Formula 1, Šachovnica 64, Amerika, Európa, Atlantický oceán. Celnica aorta. Koľko? 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A tejto neviem, či som mu nezabudol, ale nezabudol, lebo 16 môže. Stále 3 životy, nárast o 5, o 10, takže nie je to také jednoduché, ako som si myslel. Dvojnásobok minus 1, toto by bolo štvornásobok, minus 3. Nejako príliš to rastie. A dvojnásobok je pritom málo. Šesť. Tam opäť, tam už ďalšiu má koľko? O 30. Opäť o 30 narast. Takže najskôr opäť, potom o 30. A tu je to o 100,
80. Eto tak. Tak čo, 5,30. Vždycky 6-násobok ten nárast. Prejem tam bude 180 krát 6. 6 krát 0 je 0, 8 krát 6 je 48. 1080 to narastlo. Myslím, že áno. A ešte ďalší 6-násobok. 0, 48, 4 nám zostali. 6480 bude narast. Keď pripočítam 1301, dostanem 1, 8, 7, 7. 7, 7, 8, 1. Multipla. Fiat multipla. Fiat multipla. Áno, Fiat multipla. Mohol som si ušetriť napovedu, lebo tu by sa mi zišla toto písmena. Neviem, aký tam je vzťah. Čo? Som prs, to sú pri sebe. Niektoré sú od seba. Neviem, vymeniť otázku. Z Londýna by som dal Crystal Palace. Kryštálový palác. Grécko, pravoslávne kresťanstvo. Koľko zvierat vymeníme. Európske časti leží Biele more. Správne mesto Jihočeského, České Budějovice. Koľko musím sa dostať do zlatej 500. No to by chcel taký štvornásobok bodov. Po Fínsku, podľa toto je také fínske. Toto už bolo. Aperol Spritz, Prosecco tam treba. Eliška. Niečo bolo Andrea Černá. Monika Absolonová vymeníme. Riaditeľ v škole sa volá Skinner. Ktorými dvomi tvarmi to môžeme vyplniť? To musí tam byť nejaký taký trojuholník, toto a takéto. Vlastne podobné dve koncovky. C-čko vyzerá byť zaujímavé. To by sme dali sem, dostialo by to potadialto. Len to by šlo. Dá sa to nejako otočiť. Alebo toto. Nie, to nie je také. To C-čko mi pasuje. Východ európske pelmene. Taštičky plnené plnetým mesom. Taštičky plnené plnetým mesom. Spiský hrad je v UNESCO. Do 500 to bolo. Áno, na zlatú úroveň. A veľa bodov. Táto ryba s touto nie sú. Táto s touto nie sú. Táto s touto sú. Táto s touto nie sú. Táto s touto sú. Takže dvojka. Nie je. Je. Takže tri. Aké ryby sa pripravujú? Ančovičky, že by zo sardely. Ančovička zo sardely. Blížime sa k jednému limitu, až tam dojdem. Garfield, lasaň. Hannah Montana, táto Miley Cyrus.
napísala Anna Franková, volá v okrytie Božena Nemcová, staré povesti české nenapísala. To je asi Peru a Peru je Ačko. Čechomor promieny Lenka Dusilová, to bolo aj v tomto. Sú to druhé mocniny, 36. Hlavné mesto Mongolska. Merkúr je najbližší k Slnku. Čo zapadá do logickej rady. To, čo je rovnaké, vypadne. A potom sa to ešte posunie do ďalšieho rohu. Takže rovnaké. Takže bude to dve čiarky, vlastne enko, takto rovnaké vypadá takéto enko. A keď sa to posunie, tak to sa zmení ako keby na zetko, niekedy to otočím. To zetko týmto smerom. Škôrka, že by. Dobre. Najväčší český hrad, Pražský hrad. James Bond bol Brosnan, Moore, Connery. Nebol Gregor. Grand Canyon de Verdon. Podľa názvu to bude Francúzsko alebo Švajčiarsko. Francúzsko. Dobre, denný limit